ani najprísnejšia teta. Pokosíte trávnik, pohnojíte záhony, vyčistíte bazén a okná na záhradnom domčeku. Dobre, vieš, aká je? Je hrozná! Ani zákerné kiahne. Kiahne? Ja som ešte kiahne nikdy nemala. Čo budeme robiť? Postaráme sa o neho. Nepokazia deckám. Čo kdybychom šli na okružní plavu po Dunaji? Jasné! Ich vysnívané. Idem prvý. Prázdniny. Ihne to odomknite. Je to zaseklý. Ondro, budeš musieť otočiť loď. To sme vhaj. Blíž k tebe, Bože môj. Prestaň spievať. Mám nervy v kýfli. My máme super prázdniny. Úplne nová séria. Idem! V stredu o 20:35 na Jojke.